Zdravíme všetky deti hamburgerov. Koľko stojí hodina vašej práce? Zaujímavá jednoduchá otázka, nie? Stačí sa pozrieť na mzdovú pásku. Ale realita nie je taká jednoduchá. Medzi prácou a plácou môže byť v celku rozdiel. Existuje rozdiel medzi tým, koľko vidíte na výplatnej páske a koľko musí za vás zaplatiť váš zamestnávateľ. Je to do značnej miery spôsobené daňami a odvodmi, ale nie len tým. Čím všetkým si povieme v tomto videjku. Aj to, koľko to je. Na Slovensku sme si zvykli hovoriť o tzv. Hrubej mzde. To je mzda, ktorú nájdete v inzerátoch, kde hľadajú prácu. To je mzda, ktorú nájdete v rôznych štatistikách. Problém tejto mzdy je, že je čisto vymyslená z brucha a nedáva žiadny ekonomický zmysel. Nezobrazuje alebo nevyjadruje ani jedno z dvoch ukazovateľov. Nehovorí o tom, aké sú náklady práce a nehovorí o tom, koľko človek dostane do vrecka. Za prácu. Za prácu. Je to čisto z brucha vymyslená konštanta. A to mi nevychádza. Pozrieme sa na konkrétny príklad. Máme zamestnanca, volajme ho Fero. Vždy sa volá Fero. Pracuje vo fabrike na severnom Slovensku, zarába priemernú mzdu okolo 1080 eur. Ale v peňaženke neuvidí 1080 eur. Z tejto hrubej mzdy musí ešte zaplatiť zdravotné odvody vo výške 43 eur. Potom sociálne odvody, ktorých výška je 101 eur. Po zaplatení odvodov ešte musí zaplatiť daň z príjmu fyzických osôb. A tá tvorí 115 eur. Vo svojej peňaženke na konci mesiaca uvidí 821 eur. To, o čom rozprával kolega Vlachošak, zďaleka nie je všetko. Za tohto zamestnanca platí odvody ešte aj zamestnávateľ. A neplatí ich málo, platí dokonca ešte viac ako samotný zamestnanec. Platí za neho spomínané sociálne a zdravotné odvody. Za tohto zamestnanca zaplatí zamestnávateľ ďalších 108 eur na zdravotných odvodoch, 272 eur na sociálnych odvodoch, teda ďalších 380 eur. Keď sa pozrieme na celkový balík, ktorý musí zaplatiť zamestnávateľ za zamestnanca, ktorý má hrubú mzdu okolo 1000 eur, dostaneme sa na sumu približne 1462 eur. Teda odrazu existuje nejaký veľký rozdiel medzi tým, čo si musí odpracovať zamestnanec u zamestnávateľa a tým, čo dostane naozaj dovačku za svoju prácu. A tento rozdiel je až 44%. No! Už tu vzniká ten pocit, kedy zamestnanci cítia, že pracujú veľa a zarábajú málo a naopak zamestnávateľia im sa zdá, že za tie peniaze, ktoré za zamestnancu musia zaplatiť, by tej pridanej hodnoty mohli dostávať viac. Boži, co tady vyrujete, co tady kúžite? Tady sa musí fakčiť, makáť! Je to prvý klín, ktorý sa vráža medzi zamestnancov a zamestnávateľom. No, náš zamestnanec Fero ešte s platením neskončil. Predstavme si, že počas mesiaca spotrebuje nejaké potraviny za 250 eur, vyfajčí nejaké cigarety, prejazdí nejaký benzín, vypije, prepíva 2,5 decáky. No a z tohto všetkého musí zaplatiť daň z pridanej hodnoty alebo spotrebné dane. V realite tak skutočne čistý príjem, ktorý mu ostane na konci mesiaca, je zhruba toľko. Ani toto však nie je celý obraz toho, ako štát vráža klín medzi zamestnanca a zamestnávateľa. Máme tu ďalšie regulácie, ktoré zvyšujú náklady práce. Taký klasický príklad určite poznáte aj vy a tým sú rekreačné poukazy. Zamestnávateľ musí ročne zaplatiť 275 eur za jedného zamestnanca, čo je problém predovšetkým pre malých a stredných zamestnávateľov, ktorí nemajú také vysoké zisky a zároveň veľkú časť ich nákladov tvoria práve mzdy. Vytvára to problémy nie iba v súkromnom sektore, ale aj vo verejnom, ako v nemocniciach a školstve. Pozor, ale toto ešte nie je všetko. Máme tu napríklad povinný odvod do sociálneho fondu, príspevok na stravu, ale napríklad aj koncesionárske poplatky. Vedeli ste, že zamestnávateľ musí platiť za svojich zamestnancov koncesionárske poplatky, hoci by v celej fabrike nemal ani jeden jediný televízor? Nezabúdajme aj na to, že zamestnávateľ musí platiť zamestnancom mzdu vtedy, keď nepracujú. Či už je to dovolenka, návšteva lekára alebo pohreb. Zabudol si na odstupné, keď chce niekto niekoho vyhodiť? A zamestnávateľ má spojené so zamestnancom aj ďalšie iné náklady, ako napríklad administratívne, teda musí viesť za svojich zamestnancov účtovníctvo, musí ich prihlasovať do zdravotných a sociálnych poisťovní a musí ich viesť ich dochádzku pre inšpektorát práce. 1, 2, 3.
Keď sme minulý rok pripravili byrokratický index, kde sme sa pozreli na všetku administratívu a všetku byrokraciu, ktorú musí malý zamestnávateľ vykonať, zistili sme, že takýto zamestnávateľ musí venovať ročne až 80 hodín práce na to, aby viedol všetky povinné náležitosti o svojich zamestnancoch. Ja musí každý podnikateľ prelúskať 652 strán rôznych formulárov. Najvyššie podnikatelia musia čakať neustále zmeny. Politici podľa svojej ľubovole upravujú zákony a vytvárajú tým veľkú neistotu a riziko pri podnikaní. Len napríklad taký živnostenský zákon alebo zákon o dani z príjmov sa menia v priemere skoro 6-krát ročne. Podnikateľ musí toto brať do úvahy, tieto zákony sledovať, čo vytvára ďalšie a ďalšie náklady pre jeho podnikanie. Paperwork check, paperwork check. Tak mi Vlacho povedz, koľko ten zamestnávateľ platí za jednu hodinu zamestnanca? No, Robo, to je veľmi jednoduchá otázka, ale veľmi zložitá odpoveď, ktorá až donedávna bola zahalená pláštikom tajomstva. A my sme tento pláštik nadvihli, nadfúkli a čo sme tam objavili? Spúšťame nový portál cenazamestnanca.sk, kde nájdete komplexnú, prehľadnú kalkulačku, ktorá vám vyráta, aké sú náklady zamestnávateľa na hodinu reálne odpracovanej práce zamestnanca. Na stránke cenazamestnanca.sk zadáte niekoľko vstupných údajov, napríklad mzdu, počet odpracovaných hodín v noci, či cez víkend, vek zamestnanca a ďalšie údaje a stačí jeden klik a vidíte výsledok. A pozor, to nie je všetko. V zásobníku sú pripravené už ďalšie predvolebné sľuby, možno sa dočkáme aj športových poukazov. My nie sme prekvapení, lebo to je politické DNA, robiť populistické opatrenia, ktoré musí nakoniec zaplatiť niekto iný a najlepšie to ešte tak poskrývať, aby to tí ľudia okolo nevideli. Boli by sme radi, keby Robovi niekto zaplatil posilku, ale keď my ekonomovia tliacháme o tzv. Flexibilnom trhu práce, tak máme na mysli presne tieto opatrenia, ktoré v dobrých časoch nikto necíti. Sú skované, sú pod povrchom, ale v momente, keď prídu ťažšie časy, keď príde kríza, tak to všetci škaredo pocítime, zamestnávatelia aj zamestnanci. Ak sa ti toto páčilo a chceš to vidieť ešte oveľa viac, lebo si nenabažený našich rečí, klikaj kde? Tu. Máme dve krátke videá a kopec dlhých videí, ktoré vznikli v rámci série Na vršku.